sa nami. No. This is another DJ DNA production. Ľúbim ťa, láska, nechoď byť ďaleko, lebo ďaleko ako tie, čo stane, jak tie ústa, jak tie nové dámky, jak tie novosanky, ako mamky, ako hovky, ale hovorím to holko, ťažko, že by to bolo novina nového tempetáru, nového retardovaného a toho metaronového ordinu je tu klikárne, že by ti mohol radšej povedať svetom pravdivosťou, aby som to mohol zakrojiť a kroj do troja, aby to bolo milšie, aby to bolo semantné, aby to bolo selované, aby sa to nikdy a nikdy lepšie ako táto svadba by bola, aby to bolo do lúčneho, nechoď ďaleko, bo počuť a ľúbim a hovorím ti, že ak zaďaleko dojde, čo zaďaleko tieto panky za tebou nedoneseš, takto by to vadí a takto by som ti to povedal, lebo som ťa odpúral za týchto detských pravidlostí. A opýtam sa toho manažera, aby som to mohol radšej by som to nemusel, ale hovorím, nechoď ďaleko, lebo ťa moc ľúbim a takto sa mi to vraví a varí to takto druhou ranou, ránkou, pozádkou, posánkou, pomáčankou, s týmito ženskými ženami mi chýbajú najviac, nechoďte ďaleko, pomoc vás ľúbim. Aj tak mi to takto by to bolo lepšie do budu a lepšie do toho najlepšieho, aby som to mohol odohraničovať sa z týchto ceremoniálnych bezpečiek, čo sa mi praví a nebude to mať žiadne hotovosti, lebo to má ako povodené, uličné skladby, uličné ceremoniálne printy, Deprentes, Sentence a hovorím, že to bude ako môj začiatočný výrobný z tohto skromný sa na takéto niečo, lebo to by muselo byť horšie, zároveň lepšie a takto je kvalita neohraničeľná, kvalita taká výbušná, kvalita taká vynikajúca, kvalita zborná, kvalita zorná a zhora do podola pomatený. Matej je Matejom a Matej je Paternom a Matej je Chimberom. Aby sa mu ospravdilo, aby to mal jak more popradu, mi to hovorím odklade. A keď budem mať vyšší tlak, tak sa mi to odohná z toho, z čoho by som to nepotreboval, stres do života.